Výglašský zámok zostáva ako nemý svedok histórie, života i tradícií ľudu v kraji Podpoľanov. V 13. storočí bol v držbe križiakov, ale od 16. storočia patril rozličným magnátským rodom. Bol strediskom pánstva Výglaš, ktoré tvorilo asi 25 obcí Podpoľanov. Podpoľanie patrí medzi najsvojráznejšie folklórne oblasti na Slovensku. Ľudová kultúra je tu bohato rozvinutá a v histórii nieraz to podpolianské či detvianské symbolizovalo slovenské. Podpoľanie preslávila detvianská fujara, kráľovná slovenských ľudových hudobných nástrojov. Zrodila sa asi v polovici 17. storočia v prostredí týchto vrchov. Jedným z celého radu významných fujaristov je Matúš Nosáľ, bývajúci hneď pod zámkom Výglaš. Pán Nosáľ, vieme o vás, že ste jeden z tých, ktorí robia fujary tak ako mnohé generácie pred vami. Prezrajte nám toto tajomstvo. Keď chceme peknú bazu, musíme nájsť peknú bazu. Tu hore, čo? Tu hore, tuto okolo zámku. Vyvrtať, potom poštrajchať, aby líko ostalo tam len tú hrubú kôru. A keď usknie, ohobľovať, ako je táto. Ohobľovať, oraj špľovať, sklom vyškrabať, potom šmirglom vyšmirgľovať, spraviť hlásničku. Toto. Áno, hlásničku. To má byť 12 mm a 10 mm. Vydlabané. Potom sa spraví tento výrez dolu, spraví sa klátik, nastokne, zostruhne z neho ako treba a skúsi. Bude. Už zvuk ide, áno. A ďalej a dierky? No a teraz sa rozmeria na poli a tá pola sa delí 7. Takže nám to vyjde 12 cm, jedna dierka od dierky, tak tých polí je 7. 2 nám ostanú tu, to je 24 cm. Tento vývrt sa pridá k tým dvom poliam, tak to bude 27 cm. Tak tá dierka spodňa je tu, potom je 12 a ešte raz 12. To je veľké tajomstvo. Áno. Ako prišli na to? Už dalo mi to strašne veľa roboty. Špekulovať, deliv, násobivať, všetko. Ale potom som na to prišiel. No a teraz všetci výrobcovia robia podľa tohto rozmeru. Obdivujem tie ornamenty. Lebo fujara to nie je len drevo, ale to je aj krása výtvarná. Toľko vzácnych ornamentov, ktoré hádam... Treba na to... Ako prichádzate na tie námety, na ornamenty? Už to je výmysel. Vlastne, fantázia. Ako to vypracovávate? No, teraz sa to tuškom nakreslí, teraz nožíkom takým malým, tento hlboký rez. Vidíte, aj to je štvormorez, áno. 2 ornamenty, keď spraví cez deň, dosť, viac nie. A farba? Farba to je kyselina dusičná, 90%. Viete, to ani hockomu nedám, no, lebo je to strašný jed. No. A potom to asi 14 dní sknie, lebo to také pory nadskočia na to. Jemným šmirglom sa to zošmirgľuje, drevom vyhladí takto, namastí a zapolitruje. Áno, čiže fujara je nielen krása výtvarná, ale aj zvuková. A zvuk má? Dobrý? Má. Fujara, ktorej domovom je Podpoľanie, stala sa nástrojom pastierov oviec. Má jedinečný, majestátny zvuk, najvhodnejší do voľnej prírody. Viaže sa k nej celý rad pastiersko-valašských piesní, nielen osobitej tematiky,
ale aj mixolydickej tóniny. Sme v osade Turičky, kde býva veľmi zručný majster výrobca ľudových hudobných nástrojov Tibor Koblíček. Vyučený sústružník, výtvarník v sklárniach Poltár, ale predovšetkým hráč na rôzne mnohé ľudové hudobné nástroje. Majster Koblíček, ako pozorujem, drevo podpolianských hôr vám učarilo. Čo je to za hudobný nástroj, ktorý vyrastá spod vašich rúk? Toto je drevená trúba. Použil som samoraz z brezy a hlavicu som ukončil niečo podobné ako had. Dá sa na tom zatrúbiť. No, tak to je krásny signálny pastierský nástroj, ale vidíme, že tu v Podpolení mali bohatú tradíciu i ďalšie. Tento samoraz na čo používate? Z tohto samorazu som urobil koncovku píšťalku bezdierkovú. Takže vrchná časť je vyzdobený samoraz a od polovice dole je vlastne píšťale. Ale tu na Podpolení boli doteraz najbohatšie rozšírené šesťdierkové pastierkové píšťalky. Ako to vyzerá u vás? Ku ktorej najviacej inklinujete? Tak šesťdierková, to je tradičný nástroj, ktorý vlastne každý bača, každý pastier má na dedine, ale veľmi pekný nástroj je dvojačka píšťalka. Je to melodická píšťalka šesťdierková, pri ktorej je priložená ešte jedna bezdierková. Takže nám robí vlastne pekný dvojhlas. Spojené sú píšťalky? Spojená mosaznou objímkou. Vidím, že tu máte celý rad fujár, rôzne zdobené, niektoré ornamenty kyselinou vypaľované, ale táto je pre mňa, hádam, doteraz málo známa fujara, ktorá je vyrezávaná, ornamenty vyrezávané do hĺbky. Ako ste prišli na to? Chcel som robiť niečo, nielen, že by bolo dobré, ale že by bolo aj pekné. Dostalo sa mi do rúk orechová foršňa, z ktorého som urobil túto fujarku a urobil som z toho hlboký reliefný rez. A myslím si, že nie len pekná, ale aj zvuk má pomerne dobrý. Pred niekoľkými rokmi bolo veľkým prekvapením, keď ste na Detvu na súťaž prišli s doteraz ani na Podpolení neznámou fujarou dvojačkou. To tu nebolo. No, keď sa hovorí, že dvojačka píšťalka už dlho existovala, tak som si povedal, že keď môže byť dvojačka píšťalka, tak môže byť aj dvojačka fujara. Takže je to vlastne skoro to isté, čo u dvojačky píšťalky, že je melodická píšťaľa trojdierková a samostatná bezdierková ďalšia píšťaľa spolu spojená. Takže aj tá nám hrá vlastne dvojhlas. Vieme o vás, že ako výrobca experimentujete. A to nie len po výtvarnej stránke, výzdobou, ale aj po zvukovej stránke. Ktorý nástroj je vašou takou najväčšou raritou? Tak malo by to byť táto malá trojarka, fujarka.
Trojačka fujarka, ktorá takisto je, základ má trojdierková píšťala, bezdierková píšťala a ešte oktávu vyššie skrátená píšťalka. Všetky tri sú spojené. Ako do nich fúkate? No dá sa do nich fúkať, takže buď hrám solové, buď len do jednej, do melodickej píšťale, alebo hrám do dvoch otvorov a tým sa mi vlastne ozývajú tri tóny. Trojzvuk. Vidím, že do dielne rád chodí aj syn. Čo, bude pokračovateľ? No, myslím si, že bude a dobrý. Je vyučený umelecký kováč, ale s tou robotou je teraz horšie, tak ho zaučam do dreva a vidím, že sa mu to začína páčiť. Žiaľ, že aj na Podpolaní v súčasnosti gajdošov ubúda. Totiž je veľmi málo tých, ktorí by dokázali gajdy vyrobiť. Je to zložitý nástroj. Zvlášť vyrobiť mech z kozičky, zvlášť píšťalku, zvlášť hlavičku, malý hučok, ale aj veľký huk, ktorý doplňa, teda basuje tej muzike. Vraví sa, že gajdy sú vlastne nástrojom, kde je v jednom mechu celá muzika. Ale teda je to veľmi zložitý a náročný nástroj i pre hru a údržbu. Tak toto sú stredoslovenské trojzvučné gajdy. Hovorí sa, že kto chce vyrobiť gajdy, tak by mal ovládať aspoň 7 remesiel. Tak ja ich robím kompletne sám s tým, že si kozičku zarežem, oderiem. Som garbiar, sústružník, robím ríca do moce, všetko. Takže vlastne tých 7 remesiel skutočne treba. Teraz by som chcel ukázať tento nástroj, to je Ninera, ktorý vznikol na prelome 11. a 12. storočia. Odborníci hovoria, že u nás na Slovensku zaniklo niekedy pred 100 rokmi, že chodili slepci a žobráci po dedinách. Ja som objavil v Popradsskom múzeu. Je to nástroj strunový. Miesto sláčika používame koliesko, ktoré je natreté kolofóniou. Nemusíme preberať ako primáš prstami, ale máme na to klávesy, ktoré nás skracujú vlastne každý tón. Áno, je to stredoveký európsky nástroj, na Slovensku už teda takmer zabudnutý. No, tak ja som ho vzal teraz trochu oživil. Nie je možné venovať dnes pozornosť aj ďalším fujaristom a píšťalkárom na Podpolaní, ako boli Jožko Rybár z Detvy, Martin Saniterár zo Sliača, Juraj Kubinec z Poltára, ktorí sú známi ako majstri hry na tieto ľudové nástroje. Okrem nich osobitú pozornosť zasluhujú aj sláčikové hudby. Celý rad vzácnych muzík z rôznych osád a dedín, či už z Detvy, Očovej, Hrochote, Poník alebo Hriňovej. A práve z Hriňovej je tu archaická trojka Jána Hrončeka.